Ahojte, to je Jen z fitlady.sk. Dnes sa spolu zameriame na ruky, ramená a prakticky celú vrchnú časť tela. Neviem ako vy, ale ja sa celkom teším, tak poďme na to. Začneme so zahriatím. Pomalé krúživé pohyby ramenami, nádych, výdych. Priprav svoju myseľ, svoje telo na cvičenie. A najbližších 10 minút sa sústredil na seba. Dobre, ruky rozťahneme do priestoru a ideme malé pohyby. Krúžime. Dopredu. Rozohrejeme ramená, ruky. A poď. Do druhej strany. Už na toto cvičenie nebudeme potrebovať žiadne závažie, ale verím, že si poriadne zacvičíme aj tak. Super. A ideme. Dlane smerujú smerom nahor a ideš biceps a vpred. Samozrejme, ak chceš, môžeš použiť aj činky. Kilové, dvojkilové, trojkilové, koľko zvládneš. Bez činiek si vytvárame svoj vlastný odpor, takže ide o pomalý, kontrolovaný pohyb. Pozeraj sa dopredu, hlava hore. A 3, 2, posledný. A ruky zostávajú hore a ideme k sebe, od seba, k sebe, od seba. Pracujú najmä ramená, verím, že to cítiš. Poď, zatvor, otvor. A poď. A 5, 4, 3, 2, 1. A teraz spojíme, spoj lakte a dlane k sebe, ako na modlitbu. A ideme hore a dolu. Verím, že teraz už určite cítiš tie ramená. Ja ich cítim. 5, 4, 3, 2, 1 a ešte 5, 4, 3, 2, 1 a ideme ruky hore a triceps. Že ideš celý pohyb až dolu. Lakte sú blízko hlavy. A poď. A 5, 4, 3, 2, 1 a ideš malé kmitavé pohyby. Poď. Vydržíš. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz ruky. A teraz sa zahráme na labute. Pôjdeme ako baleríny v labuťom jazere. A poď hore a dolu. Hlava je hore. Hruď je otvorená. A poď. Krásna labuť. Otvor ruky. A máv. Ešte 3x8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a posledných 8, 4, 3, 2, 1 a ideme si zaplávať. Hop, a 3, 4, 5, 6, 7, 8, ešte 3x. Ešte 2x. 3, 4, 5, 6, 7, 8 a posledných 8. 3, 4, 5,
6, 7, 8. To krásny pohyb, verím, že to cítiš. Teraz sa postav na začiatok podložky a poďme nádych. A poď dole, do dosky. Chvíľu vydrž v doske. Nájdi svoju pohodlnú pozíciu. Dlane sú celé na zemi. Prsty sú roztvorené a dýchaj. Sústreď sa. 5, 4, 3, 2, 1 a ideme dolu do kobry. Lakte sú blízko tela. Dlane sú na podložke a ideme hore. Otvor hruď a naspäť. Že pri cviku zapájaš najmä triceps, dlane, chrbát a dolu. Nádych a výdych. Nádych. Ešte 3, 2. Posledný. A prejdeme na lakte. Zadok je hore. A ideme do dosky a naspäť hore. Do dosky a naspäť. Pracujú ramená, brušné svaly. A poď. Ešte 3, 2. Posledný. Poď hore, ideme z prestávky. A pôjdeme do strechy, do dosky a bočný plank. Jedna strana a do druhej strany. Do strechy, do dosky a bočný plank. Do strechy, do dosky. Dýchaj počas celého cvičenia. Brušné svaly sú pevné. A posledný. Strecha, doska a bočná doska. Super. A teraz príde poriadne pálenie. Podol na kolena a ideme tricepsový klip. Raz, 2, 3. A teraz hore do dosky a ideme na lakte. 2, 3. A opäť na kolena. Tentokrát so zmenou pôjdeš tricepsový klip a hore noha. Raz, 2, 3. Hore do dosky a na lakte. Raz, 2. Posledný. Na chvíľu sa vystrečuj v póze dieťaťa. Nádych, výdych. Ale ešte sme neskončili. Ruky dáme do vzduchu, ako keby sme držali dve lopty. Lakte sú mierne pokrčené a ideme krúživé pohyby vpred, 30 sekúnd. A poď. Drž postoj, ramená sú dolu, hlava hore. A poď. A malé krúživé pohyby. Dýchaj. Päť, 4, 3, 2, 1 a do druhej strany. Poď.
Vydrž, nevzdávaj sa. Poďme. A 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. A ideme zapojiť biceps, takže pôjdeš akoby bicepsový klik na stranu. A obúčik. A dom. A obúčik. Veľmi jemný bicepsový klik. A zapojím aj pás. A 3, 2, posledný. A ideme jeden z najťažších cvikov celej tejto série. Volá sa to aj diamantový klik. Čiže ruky dáš pred seba, ako keby do formy diamantu. A pôjdeme do 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vydrž, nevzdávaj sa, posledný. A nakoniec si ešte trochu zaplávame, zapojíme chrbátik a poď. Plávaj, plávaj, plávaj. A doplávaj až do konca. A 5, 4, 3, 2, 1. Super, cvičenie máme úspešne za sebou. Verím, že sa ti páčilo. Nezabudni skombinovať tento tréning s nejakým iným cvičením, ktoré nájdeš na mojej stránke fitlady.sk. Nezabudni tiež na poriadny stretching a doplň telo tekutinami. Prajem krásny deň. Čaute.